Dobrý večer dámy a páni, toto je práve sledujete to, čomu sa vraví mladý rebel s mikrofónom, to sa volá kultúra tej ulice a to znamená mier, láska, jednota a sranda, to je komunita, jedna veľká banda, to je móda, biznis, umenie, to je gesta, slangy, hulenie, to je. Čaute, dnes sa vám hlasím z Prahy. Ako už dobre viete, tak Partymaker tým vám priniesol reporty z obidvoch spiritových krstov v Bratislave aj Prahe. A dnes je to presne rok, čo vyšiel album Nový človek a my sme prišli toto prvé výročie oslaviť do pražského Sasazu, kde si Mike Spirit pripravil novú show pre svojich fanúšikov. Áno, býval som hlupý a slepý, ale to už je veľmi dávno, už som hip-hop a poznám to jak šlabikár. Na prvej strane stojí neobstojí slabý kár, neobstojí slabý kus, ani to hokus pokus. Je to veda, každý pokus vyžaduje fokus. Billy Zelpen dokoncertovali a my sa ich ideme spýtať, aké sú ich pocity po ich prvom oficiálnom koncerte. Aké sú vaše pocity po vašom prvom oficiálnom koncerte tu v Prahe? Super, super, ľudia boli super, super. Super, super, ľudia boli super, super, super. Cítim sa fajn, mám za sebou album, odovzdali sme to do Lísovne. Čaká sa album aj krstu nejakého oficiálneho? Bude krst v Bratislave určite. Som šťastný, som najbaný a som šťastný. Stále mám apetit, stále žerem, MC sú napätí, lebo ich stále serem. Žartujú babety a stále smejem, 600 koní turbo rakety, smer sever. To je tam hore, žiadna halabala, ja mám jeden jasný cieľ, pevný jak skala. Nerobí to tak, jak by si tvoja kočka priala, zlý MC, zlé hudby, silná káva. Mier, láska, jednota a sranda, to je komunita, jedna veľká banda, to je móda, biznis, umenie, to je gesta, slangy, hulenie, to je hip, to čo vieš, to je základ. Hip ti dáva krídla a s nimi získavaš nadhľad. Vidíš veci, aké sú a ne aké sa zdali byť, mali byť. Pravdu musíš zachytiť, nepomôžu alibi. Suve, viem, že v týchto dňoch ti vychádza tvoj album, tak nám prezrať, na čo sa môžeme tešiť. Tak v prvom rade treba pripomenúť, že album má názov Alchemista. Jedná sa o plnohodnotný album, kde bude 21 zvukových stôp. Máme všetci žiť tu a teraz, oslovujeme život, celý svet je tu pre nás. Práve si tu mier tu a teraz, vylezme si priepaný tier tu a teraz. A povedzme si pravdu, zahodnete masky ako hambu. Yeah, a dajme lásku, vypnime tú dôhradnú pásku tu a teraz. To je sila cítiť to talent na vtiku, tu a teraz chcem mať suverénne na chodníku. Začal správne razek lotosový kvet, ešte prijal sa ku tej zemi, začal príjmať svet. Takže makal som na tomto materiáli zhruba rok. Bude to moderné, čo sa týka zvuku. Povedal by som, že taký popovejší hip-hop, mám tam spevavé refrény, ale samozrejme nezabudol som ani na ortodoxných hip-hopových fanúšikov, takže mám to rozdelené na také tri časti. Prvá je ten tvrdší, klasickejší hip-hopový štýl, druhá je tak funny a rýchlejšie tanečné veci a posledná vec je conscious hip-hop, čo znamená uvedomelý, taký spirituálnejší hip-hop. Sú tu nejakí naši ľudia! Sú tu nejakí ľudia z Prahy! Poď so mnou, ľudia, ešte! Chcem vidieť bordel vo vašom! Tak poďme všetci! Ľudia, ešte! Chcem vidieť bordel vo vašom meste! Tak poďme všetci! Som tu na Prahu a zdravím Prahu, momentálne dneska dávam tu freestyle po staru, bez bitu, momentálne čistá a kapela, teraz bacha na mňa zverí, na strely letí jak strela, je tu som do Roman zámožný a zverky tomu ver, prichádzame my a sme šialení, perfektní, kokot vyjebani Slováci, čo teraz ukážu, že majú niečo na placi a že nesú len tak tu nejakú prolegrácii, momentálne ešte ukážem a zajebom a práve preto tu nás príde to tu celé rozhodne cez mikrofón dodávam ja Sverina! Počkaj, ja som našiel víno. Není to víno, takže to nepíte. Klapka, 34, obidvaja, ideme. Veľa ľudí sa pýta, že čo robíš v tomto období, či mákaš na novom albume, alebo čo sa s tebou deje do piče. Robím na novom albume a robím ho a keď bude, tak bude.
a raz bude. Kedy bude? Nebude tento rok, ale pokiaľ viem, že ak vy rýchlo robíte, tak vy to dostriate možno až v 2013, takže vlastne bude tento rok. Ďakujeme veľmi pekne. Sleduj špiču teraz, momentálne prichádzam ja tu pre vás, zverej na ten vyjebaný aj, okamžite tu teraz zapínam aj, bracho daj mi ten vyjebaný beat, chcel by som tu teraz na konci rozbiť, je mi to jedno, možno aj do ticha, lebo teraz zverej dáva kúsok psycha, zdravím Prahu, zase zú, momentálne sme tu na tú hru, prišiel som sem tu sa jebať, zdravím všetkých, mám vás rád, super koncept, super akcia, momentálne teraz tu prichádzam ja, zverina, som zámožný, tak neviem, ako bude nemožný, pom, nezbak, to je on, to je teraz tu stretný mikrofón sa pil, bacha na to, jak on si tu dáva, momentálne teraz tu tam prichádza, bomba pres, nedá vás, dneska som tu, je čas, zdravíme tu celú hru a celé SSU. Viem, že ti vychádza najbližší rok album, tak nám povedz nejaké bližšie informácie, na čo sa môžeme tešiť. No konečne, povedal si, chod do piče. Nerob. Díky. Konečne asi po 4 rokoch nerobenia na ňom, lebo sedel v šuflíku, som sa konečne rozhodol dať do lisu, momentálne sa lisuje, takže budúci týždeň už bude v predaji, alebo teda už bude niekde doma. Díky, môžeš jebať na to? Jebnutý kopec. Takže tešte sa na album, podporte to, kúpte to, Mišo Biely, retro, album tohto roka, aj keď už pomaly rok končí. Ale ešte stále to stíham, 2012. Táno, na teba otázka, čo chystáš v najbližšom období? V najbližšom období teraz nahrávame album Lúza, respektíve Lúza EP. Dneska sme úspešne dotočili klip k novej veci, k novému singlu Weekend. Aj tu s týmto kokotom Mišom Bielým. Zás do piče. Takže prvá vec bude Lúza EP, potom plánujeme s Mišom nahrať nejaký spoločný album, lebo máme kopec nevydaných vecí a chceme dohrať nejaké nové, aby sme to radi vydali. A plus ešte potom by som chcel začať pracovať na svojom ďalšom CD-čku solovom. Všetky oči na mne, súdia každý krok, zdravím hejterov, to pre vás ťažký rok, Všetky oči na mne, okamih je môj, našiel som svoj meč a píte dobrý boj, tento chalan je šaman, tento chalan spravil z ničeho niečo, Aj keď padám, vstávam a ďalej hľadám a spadám a tiež sa nezastaví, čo mi jak je. A nemám strach, ale cítim bolesť. Hádžem špínu na moju bolesť. Robím chyby, nie som nový človek, ale raz to budem, aj keby čokoľvek. A nejsom zapredaný a poznám svoju cenu, nie som len zamestnaný a mám hudbu za ženu. Ťažko sa mi dýcha, ešte ťažšie spávam a slava zaprať dáva a šťastie pomáha práva. Preto fakt viac, potom to boli menej. Je ťažké vidieť do hĺbky v tej rieke rozvírenej. Je nemožné ostávať fresh, keď nemáš chvíľu chodu. Každý chce malý kúsok zo mňa, keby robia vodu. Nemusím fotky si fotky, chcem iba robiť hudbu. Není kus cesty v mojich podách, chcem zrobiť cucu. Potom pochopíš koľko síl, koľko vypočených kýl. To sa mi si to hodnotil, keď sám si niečo z tohto krve. Všetky oči na mne, súdia každý krok. Zdravím peklo, bol to pre vás ťažký rok. Všetky oči na mne, okamih je môj. Zasazu poďte so mnou všetci, tento chalan. Aj keď padám, vstávam, a ďalej hľadám a spadám a tiež som nezastaví, čo mi jak je. Je rok od toho, čo vyšiel tvoj album Nový človek. Čo sa ti zmenilo v živote za to obdobie? Ešte skoro všetko, bracho. Veľa viacej povinností cestovania, rôznych aktivít, čelijakých, väčšia zodpovednosť, viacej proste koncertov, viacej všetkého a menej voľného času. Ale je to super, teším sa z každého ďalšieho koncertu. Bolo ich 184 tento rok už, takže bude ich 200 za rok a to je krásne číslo, ktoré už tak ľahko neprekonám, takže to berem ako najlepší rok, proste legendárny rok v mojej kariére a len tak ďalej, no. Keď nebude koniec sveta 21.12., tak robíme ďalej, ale solo album som určite rozhodnutý vydať až po albume H1.6, takže keď všetko dobre pôjde, tak pred letom bude album H1.6 a v tom momente začnem pracovať na ďalšom sole možno. Čo by si odkázal svojim fanúšikom, ktorí si zakúpili za ten rok tvoj album, chodili na tvoje koncerty, podporovali ťa?
Ľúbim vás. Ľúbim vás, ďakujem za podporu. Bez vás by nikdy nebol žiadny Mike Spirit, ja si to veľmi cením a budem naďalej robiť 100% z toho, čo dokážem pre vás. Pre mňa tiež. Thank you for asking. That's the cool thing. The name of the record is called A Machine, and basically it's just dope. It's amazing. I got to work with a lot of artists that I really like and love that are here in Czech and Slovakia, and it's fun. It's like you just fucking listen to it and you just like, fuck, this is dope. Like, so I don't know, like, I love it. I listen to it 4 times a day. And which label is going to release this album? Oh, you want to know things like that? Well, of course, right? Spirit Music is going to release this record, and this is awesome. Like, it's really like a pretty good situation for me and Spirit and the whole group and collective, H16. Everybody is so big right now and having so much fun that it makes sense to just keep going out together, hanging out, doing music, enjoying life. So to the future, in case that you are going to release another album, you will be cooperated with this label, of course. Let's put it like this. I have a label also called Slick Talkers, and it's like, let's put it like this. It would be brother and sister with Spirit Music, because no matter whatever Spirit was doing and he called me, it's done. It's love, so it's like that. So hopefully we'll always connect in some way and do some cool ass music. Mier, láska, jednota, sranda, to je komunita, jedna veľká banda, to je móda, biznis, umenie, to je gesta, slangy, hulenie, to je hip, to čo vieš, to je základ. Hip ti dáva krídla a s nimi získavaš nadhľad. Vidíš veci, aké sú a ne aké sa zdali byť, mali byť. Pravdu musíš zachytiť, nepomôžu alibi. Hop, to je to, čo robíš s tým, čo vieš.